Čo je za tým? Je projekt série videopodcastov z dielne občianskeho združenia 500, ktorý vzniká vďaka finančnej podpore Fondu pre podporu kultúry národnostných menšín. Jeho cieľom je prinášať zaujímavé diskusie na rozličné témy, ktoré sa priamo dotýkajú rómskej národnostnej menšiny a samozrejme aj celej našej spoločnosti. Dnešnou témou je holokaust, jeho príčiny a dôsledky. Ako prebiehal holokaust Rómov? Aké mal dôsledky pre rómsku komunitu? Prečo sa o ňom vie tak málo? A čo o ňom hovoria samotní Rómovia? To je témou diskusie vo videopodcaste s názvom Čo je za tým. Rómsky pohľad a otázky dnes bude klásť Stanislav Daniel. Ten nerómsky bude prezentovať Lucia Mušinková-Segľová. Srdečne všetkých pozdravujem. Ja som Stano Daniel a budem v tejto prvej časti v úlohe moderátora, takže sa budem pýtať Lucky Mušinkovej-Segľovej na nejaké otázky, ktoré budeme formulovať okolo témy Rómov a rómskeho holokaustu. A ja možno by som takto ťa hneď na úvod vyzval, či by si sa nepredstavila. Čo ťa vlastne kvalifikuje na to zodpovedať tu moje otázky? Kvalifikuje ma vlastne to, že som historička a kvalifikuje ma vlastne náhoda, kedy ma kamaráti zavolali do nadácie Milana Šimečku pred 20 rokmi, pretože vlastne nadácia Milana Šimečku je na Slovensku jedna z mála z organizácií, ktorá má zbierku videorozhovorov s pamätníkmi na rómsky holokaust. Vlastne takéto niečo je vlastne na Slovensku pomerne výnimočné. Je tam viac ako 70 svedectiev a zavolali ma preto, lebo v tej dobe som sa venovala orálnej histórii a mojou úlohou bolo upratať ten archív tých videosvedectiev a urobiť z toho nejaké dokumentárne DVD. A to bol môj prvý kontakt vlastne s rómskym holokaustom. Vtedy mi dali čítať túto knižku od Eleny Lackovej a Milany Hibšmanovej. Narodila som sa pod šťastnou hviezdou a to bol pre mňa taký veľký moment vlastne úžasu, kedy som si uvedomila, že na Slovensku naozaj máme pestrú kultúru a týka sa aj Rómov a že ten rómsky pohľad je v mnohom zaujímavý. Jednak zaujímavý je ten pohľad sám na seba, ale je zaujímavý aj smerom na vonok. To znamená, ako sa my gáčovia alebo nerómovia vlastne chováme k Rómom. A mňa prekvapilo vlastne, aká je rómska kultúra kompaktná a aká je pre samú Elenu Lackovú. Elena Lacková ju vnímala ako to najdrahšie, čo má a niečo, čo prežívala naozaj do hĺbky. A tak to vlastne vnímala aj Milana Hibšmanová, ktorá bola indologičkou a jazykovedkyňou. Takže to je niečo, čo sa so mnou vlastne pred tými 20 rokmi ma to veľmi zaujalo a ťahá sa so mnou ten rómsky holokaust, že sama som robila aj nejaké archívne výskumy k tejto téme. A začala som vlastne nedávno robiť aj orálne historické rozhovory, ale už nie s pamätníkmi, ale vlastne na to obdobie neskoršie. Tak vlastne historická rola je tá moja rola. Ja si to predstavujem ako taký film hollywoodsky, kde jednoducho pozeráme nejaký strhujúci príbeh a na konci sa dozvieme, že vlastne to bola pravda. A takto nejako asi ako vnímam aj predstavu čitateľa knihy o Elene Lackovej, kedy akoby je tam nejaký príbeh a potom vlastne človek zistí, že všetko to je pravda. Že to tak naozaj bolo a naozaj sa tak stalo, o čom vlastne môžu svedčiť aj tie jednotlivé svedectvá v tej orálnej histórii, lebo vlastne aj tým, ako veľmi málo vieme o rómskej histórii z tých záznamov versus z rôznych rozprávaní a podobne, tak takéto môže byť práve pridávať tomu veľmi zaujímavý rozmer, lebo potom sledujeme viac to, čo ľudia hovoria, čo si pamätajú versus nejaká čistá faktografia. Ak sa teda budeme baviť o rómskom holokauste, tak ja si myslím, že je veľmi dôležité baviť sa aj o tom, čo bolo predtým. Lebo často sa ten rómsky holokaust vníma v takej izolácii. Akoby prenasledovanie Rómov začalo 1939 a dovtedy to bol raj, ale nebol. A ja by som tu možno využil takú pre mňa pomôcku. Moji skalickí starí rodičia sa narodili 1912 a 1923. Tak do akého sveta sa narodili?
Tam je vlastne, pre mňa je veľmi zaujímavé, že v tej dobe, kedy sa narodili tvoji starí rodičia, existovalo nový štát, ktorým bolo Československo. A Československo vlastne oproti tomu, ako ho poznáme, dajme tomu za socializmu, obsahovalo ešte aj Podkarpatskú Rus, Čechy, Moravu, Slovensko a Podkarpatskú Rus. A bolo to vlastne, aj keď sa tvorilo na základe toho, že to mal byť český a slovenský štát, tak vlastne to bola tiež mnohonárodnostný štát, kde žilo množstvo menšín. A medzi jednou z tých menšín vlastne, aj keď neuznanou do veľkej miery, boli aj Rómovia. A keď sa narodili do toho sveta, tak vlastne bolo zaujímavé, akí tí Rómovia boli rôzni. To znamená, aj tvoji rodičia, pravdepodobne to boli usadlí Rómovia. Starí rodičia. Starí rodičia pravdepodobne to boli usadlí Rómovia, pravdepodobne hovorili záhoráckym nárečím, pravdepodobne hovorili aj rómsky, ale to nebolo bežné medzi Rómami všetkými. Pretože napríklad existovala tu veľká skupina, alebo nebola až taká veľká, ale existovala tu časť Rómov, ktorí stále kočovali a tí boli vlastne olašskí Rómovia a tí sa pohybovali po celej krajine. Potom existovali vlastne českí Rómovia alebo Sintovia a tí sa líšili tým, že tiež kočovali, ale mali iné jazyky, ktorými hovorili vlastne, ktoré ovládali sami pre svoju komunitu a pre vlastne navonok, vlastne s kým potrebovali hovoriť v Čechách alebo na tom českom pohraničí, kde sa hovorilo nemecky. A Sintovia vlastne dodnes trvajú na svojom názve a dodnes je tá sinská rómčina vlastne považovaná za do istej miery neznámy jazyk, pretože si chcú uchovať to, Sintovia si dlho chceli uchovať to aj tajomstvo. A potom bola ďalšia veľká skupina Rómov na Slovensku a to boli vlastne patrili tam čiastočne aj tvoji starí rodičia, ale pravdepodobne sa veľmi líšili napríklad od košických hudobníkov. Ich život, to vlastne nám môžeš priblížiť, aký život vlastne viedli na tom Záhorí, lebo sa možno líšili aj od života Eleny Lackovej, ktorej viedla vo Veľkom Šariši. Takže možno tvoja správa o nich bude najlepšia, pretože tí Rómovia naozaj v Československu boli veľmi rôzni. No, práve presne to ako súvisí s tým, že je to... Vlastne ja poznám príbehy z ich detstva, hej? Ale presne akoby je to už to prifarbené, je to už tá orálna história, hej? Že ťažko sa mi ako hľadá v tom, že to prepojenie na nejaké ako historické fakty. Ale jedna vec napríklad v súvislosti s tým, čo si hovorila aj o tej heterogenite Rómov v rámci vtedajšieho Československa, tak vlastne tí moji predkovia, tí skalickí Rómovia, tak vlastne akoby vždy patrili skôr do tej vetvy tých moravských Rómov. Že vlastne akoby aj to priezvisko naše Daniel, to je také veľmi, veľmi rozšírené práve na Morave. A akoby presne, že tam není taká silná tá muzikantská tradícia, hej, je tam veľmi časté takéto, že jeden z rodiny bol inžinier alebo niečo, hej, že takéto ako presne také prieniky do toho nerómskeho sveta. Ale teda presne, že my vlastne tým, ako mi zo základnej školy chýbali informácie o tom, že počas fašizmu boli prenasledovaní aj Rómovia, to sme sa naozaj neučili, tak vlastne, keď mne babka hovorila, že nemohli chodiť do kina, tak ja som nechápal prečo. Že naozaj to bolo ako, že to vlastne som musel až dospieť, až niekedy neskôr som si uvedomil, že vlastne to boli, lebo tak ona tým, že sa narodila 1923, tak vlastne ako v tom predvojnovom období bola v nejakej ranej puberte a možno akože snívala o tom, že by chcela ísť do kina a nemohla. A ona nevedela, a teda akože ona mi nevedela povedať, možno vedela, len vlastne akoby ona mi to nepovedala. Ona mi len povedala, že a nemohli chodiť a vtedy bol taký život a bolo to ťažké a podobne. Hej, že toto je možno takéto, čo ľuďom často chýba. Že vlastne uvedomiť si, že to naozaj ako si tí ľudia len trochu starší ako veľmi často pamätajú práve, alebo nejakým spôsobom sa ich to dotklo. Áno, to je ďalšia z vecí, ktoré som si uvedomila, keď som spracovávala tie
videosvedectvá o rómskom holokauste, že napríklad pre jedného pána, ktorý tam vystupoval, vojna znamenala len kopac a kopac a kopac. Pretože vlastne tá predstava mnohých nerómov v tej vojnovej vlastne Slovenskej republike bola, že na čo sa Rómovia hodia. Nie na to, kam sami dokážu dokráčať. Nie na to, ako sa dokážu vzdelať, ale sú určení na takúto manuálnu prácu a na nič iné. A on vlastne, keď hovoril o tom, že kopal, tak najprv vlastne kopal pre armádu. Pretože armáda vtedy Rómom nie všetkým, ale mnohým neumožnila vlastne stať sa regulárnymi vojakmi. Stávali sa súčasťou vlastne pracovných útvarov, kde vlastne kopali vlastne železnicu, alebo kopali vlastne nejaké cesty, alebo on vlastne kopal na východnom Slovensku ako vojak, ale nemohol nosiť zbraň, mohol nosiť iba lopatu a mal aj inú uniformu. Mal vlastne kávovú uniformu. A to ich odlišovalo napríklad od modrej uniformy židovskej alebo od zelenej, ktorú mali regulárni vojaci. Takže tento pán vlastne kopal najprv ako vojak, potom, keď sa vrátil z vojny, ho zase zobrali kopať do pracovných táborov, ktoré najväčšie boli na východnom Slovensku, vlastne a kopali železnicu Prešov-Strážske. A keď sa vrátil aj odtiaľ, tak si ho znova zobrala nemecká armáda, ktorá ustupovala vlastne a kopala zákopy pred postupujúcou ruskou armádou. Ale v podaní vlastne tohto pána to bolo len kopac a kopac a kopac a ten historik potrebuje rozlíšiť vlastne do ktorých kategórií to patrí. Takže presne rozumiem tomu, čo ty hovoríš, že vlastne podľa toho, aký je veľký náš obzor, dokážeme vysvetľovať vlastne, čo sa nám deje. To znamená, keď mám iba, ešte vlastne teraz robím rozhovory s rómskou rodinou, vlastne z obce, odkiaľ pochádzam, zo Sučian. Sú to najstarší Rómovia v Sučanoch a tie vlastne ženy, s ktorými robím rozhovor, majú iba petriec základnej školy. A pretože jednoducho v tej období nešlo vyštudovať viac, vlastne v tom období socializmu. Bolo to ťažké a pre nich to bolo extrémne ťažké z mnohých dôvodov a takisto svoj život nepodávajú tak krásne rozpísane ako mnohí intelektuálni, že by ti vysvetlili, prečo sa im stalo práve toto. Prečo sa mi stálo práve toto. To už je vlastne, a napriek tomu sprostredkovávajú svoj pohľad. Hovoria napríklad o tom, aké dôležité bolo mať nerómske kontakty, lebo tie im umožnili, aby sa zamestnali. Alebo aby si našli ubytovanie. Lebo Národný výbor v tej dobe nedal dom, a takisto vlastne, keď ty hovoríš, že tvoja stará mama nemohla chodiť do kina, tak vtedy bolo kino určite symbolom niečoho, po čom veľmi túžila, pretože ľudia radi chodili do kina. Bolo to jednoducho forma zábavy, ktorá bola vlastne trošku nedostupná a pre ňu bola úplne nedostupná, lebo stratila prístup na niektoré verejné miesta. A to krásne vlastne sa prelína aj s tým, čo hovorí Elena Lacková. Ona hovorí, že bol zakázaný prístup do Prešova. A ten pre ňu z Veľkého Šariša Prešov bol veľmi dôležité miesto, pretože tam vlastne chodili nakupovať, chodili vymieňať svoje výrobky, chodili ponúkať svoje služby, chodili sa stretávať s príbuznými. To znamená, zrazu ten život bol veľmi, veľmi oklieštený a nestačilo, že tam bol zakázaný prístup. Je vždy dôležité, ako sa to kontroluje. A Elena Lacková krásne opisuje, že vtedy po Prešove chodila Eržika, modré auto, policajné, žandárske, ktoré vlastne vtedy zbieralo Rómov a naháňalo ich a potom ich vlastne strihalo do hola. Ale nebolo to len v Prešove, bolo to napríklad aj v Sabinove, že vlastne boli za to tresty a naozaj polícia vtedajšia dávala pozor na to, či to Rómovia neporušujú. A vtedy vlastne neexistovali len obyčajní žandári, ale existovala aj Hlinková garda, ktorá vlastne bola tiež taká polovojenská organizácia, ktorá bola ešte drsnejšia vlastne voči všetkým menšinám, voči všetkým ľuďom, ktorí neboli považovaní za občanov štátu. A to je pre mňa tiež veľmi dôležité, že o tom pravdepodobne táto informácia, ktorá je za tým, je veľmi dôležitá pre historikov. Že už v roku 1939, kedy vznikla Slovenská republika, parlament povedal, existujú občania, a to sú občania Slovenskej republiky, a existujú cudzie živly. A tých nechceme. A medzi cudzie živly patrili všetci Židia a veľká časť Rómov. Ale o týchto cudzích živloch, to by ste vlastne dodnes napríklad sleduje
to, o čom rozhoduje parlament. Takisto sa nám dostávajú iba určité údaje. To znamená, zase pravdepodobne sa do rómskych komunít toto dostalo už len ako konečné rozhodnutie. Že ty budeš posúdený ako ten vojak, ktorý pôjdeš do pracovného útvaru s lopatou. A to je vlastne dôsledkom toho veľkého rozhodnutia parlamentu, že si cudzí živel. A už sme teda akože zabrdli aj do toho obdobia po roku 39, bavili sme sa o tom, čo bolo predtým, ale možno to by ma zaujímalo, že bola tam nejaká taká pomyselná čiara, kedy, ako povedzme, že dobre, zamerajme sa teraz na ľudí, na Rómov, ktorí mali dobrý vzťah s nerómami. Pracovali u nich podobne. Takže kedy sa niečo zmenilo? Kedy títo ľudia dostali nejakú informáciu, že odteraz si cudzí živel, alebo akým spôsobom sa to šírilo? To vieme niečo o tomto? Vieme o tom niečo z takého makropohľadu, ktorý vlastne od 70. rokov to skúmal Ctibor Nečas a skúmal makropohľad. A my stále, ale to, čo sa ukazuje, že lokalita od lokality to boli iné. Tak ako dnes. Aj vlastne dnes vieme, že v Spiskom Hrhove sa Rómom darí oveľa lepšie ako napríklad vo Svinej. Pretože obec k ním má iný vzťah. A my vieme, že už za slovenského štátu to bolo takto. Keď tá obec mala dobrý vzťah so svojimi Rómami, Rómovia častokrát pracovali a vlastne obec sa ich zastala, tak obec ich nenechala vyviesť na tie nútené práce do pracovných útvarov na východné Slovensko. Alebo ich neposlala do zaisťovacieho tábora v Dubnici nad Váhom, čo bol vlastne koncentračný tábor, jediný vlastne, ktorý fungoval na Slovensku a ktorý fungoval od roku 1944, alebo jednoducho im umožnila nejakým spôsobom ďalej pracovať, alebo ich neposlala, nevysídlila ich mimo obec. To bola jedna z ďalších nariadení, že vlastne rómske osady, ktoré boli na okrajoch obcí, niekedy aj v strede obce, sa museli presúvať veľmi ďaleko do extravilánu, tak aby neboli pri ceste. To znamená, vlastne asi je príklad Veľkého Šariša. Áno, to je aj príklad Veľkého Šariša, na ktorý spomína Elena Lacková, aké to pre nich bolo traumatické, keď vlastne oni mali dom s podlahou a podlaha pre nás vlastne nerozumieme, dnešní ľudia nerozumejú tomu, aký statusový prvok je drevená podlaha. Je oveľa jednoduchšie pozametať a poumývať drevenú podlahu ako hlinenú. Nejde tam taký chlad a je to vlastne určitý nejaký civilizačný krok, že my sme mali drevenú podlahu a na to spomína časť Rómov, že my sme mali domy, ktoré už zodpovedali nejakým štandardom, ktoré mala majorita a tieto domy museli byť rozbúrané alebo museli byť napríklad myslím, že to bolo v Stropkove. Časť Rómov mala také dobré domy, ktoré ani tá miestny komisár nechcel vlastne zrušiť a oni ich museli prenajať. Už nemohli v nich bývať, pretože boli príliš blízko majority, museli sa presťahovať ďaleko, ale buď tie domy museli predať, alebo ich museli prenajať. Nemohli v nich bývať. A Elena Lacková krásne opisuje, čo sa stane, keď vás vyhodia z vášho domu, alebo vás donútia ho rozbúrať a nedajú vám vlastne skoro nič na to, aby ste postavili nové obydlie. To znamená zase v tých obciach, kde mali dobré vzťahy, tak tie obce dokázali tomuto nariadeniu nejakým spôsobom vzdorovať a neposlali Rómov vlastne nejaké 2 kilometre alebo 3 kilometre za obec. To znamená, to, čo máme, vieme, že sa to dialo. Vieme, že v roku 1941 vyšlo nariadenie, že všetky rómske osady sa majú presunúť do extravilánu, ďaleko za obec. Vieme, že v roku 1943 to bolo zopakované, ale my vlastne na konkrétnej lokálnej úrovni častokrát nevieme, ako to tam tí ľudia robili. To znamená, mohlo sa stať, že vlastne tam, kde mali Rómovia dobré vzťahy, tak ich tá druhá svetová vojna do istej miery minula. Do istej miery. Ale to vlastne hovoria výskumy, že takto fungovala veľká časť Európy a čo sa týka rómskych komunít a že tieto diery niekedy pomohli, ale celkovo ten vývoj šiel k tomu, aby sa tie diery zaplňali a naopak lokálne autority postupovali ešte prísnejšie a robili ešte väčšie vlastne Napríklad v Poľsku je známych 150 miest, kde boli Rómovia vyvraždení. A to bola práve aktivita tých miestnych, ktorí dokonca sa museli podieľať na vyvražďovaní svojej rómskej komunity. Taká nejaká beztrestnosť vlastne spôsobovala tiež to, že Rómovia boli vyvražďovaní.
Je to vlastne spojené s vojnovými udalosťami. Aj na slovenskom území, vlastne potom, čo vypuklo Slovenské národné povstanie a prišla sem nemecká armáda, ktorá ho potláča, tak tá nemecká armáda vlastne ako keby prináša vlastné pravidlá a ten vojnový stav prináša vlastné pravidlá. My sa mstíme, hľadáme nepriateľov a hľadáme vlastne tých, ktorí sú považovaní celkovo za nepriateľov. Nielen tých, ktorí naozaj proti nám niečo robia, ale Rómovia sú vlastne nepriateľmi nemeckej rasy. To znamená, pri potláčaní Slovenského národného povstania je najviac Rómov, ktorí naozaj sú zavraždení, zabití veľmi brutálnymi spôsobmi ako pomsta za to, že vlastne to povstanie vôbec vypuklo a že mnohí Rómovia naozaj pomáhali, mnohí Rómovia boli sami partizáni a mnohí Rómovia vlastne žili pod lesom. Už samotné tie miesta boli vlastne podozrivé. Takže súvisí to vlastne s príchodom nemeckej armády a takisto to je aj v Poľsku. Ako bolo Poľsko obsadené, to vlastne to nové územie ako keby prináša nové možnosti pre nemecký režim a vlastne s každým takto novo obsadeným územím sa tá perzekúcia z nemeckej strany aj zo strany miestnych, ktorí sa pridávajú na nemeckú vlastne stranu, sa zhoršuje. Takže napríklad aj keď sa bavíme vlastne o nejakom trvaní holokaustu, že odkedy vlastne holokaust trval, tak vlastne nie je jednoduchá zhoda na tom. Časť vlastne perzekúcií nastupuje hneď po nástupe Hitlera v roku 1933, kedy sa stal kancelárom v Nemecku, že vlastne vieme, že nastupujú napríklad sterilizačné programy. Sterilizujú sa muži aj ženy, aby jednoducho predstava Nemecka je taká, že tu je nejaký rasový poriadok a niektorí ľudia ich vlastne potomstvo prináša škody do nášho genofondu a tým pádom majú byť zlikvidovaní. A nastupujú už v tom 33. roku vlastne sterilizačné programy, ale samotné vyvražďovanie vlastne nastáva najmä po napadnutí Sovietskeho zväzu, kde vlastne nemecká armáda likviduje všetkých nepriateľov, vlastne to boli tzv. Einsatzgruppen, špeciálne jednotky nemeckej armády, ktorí likvidujú Židov, komunistov, Rómov, nepriateľov režimu a likvidujú ich masovo. A častokrát o tom nie sú ani záznamy. Len vieme, že to robili. Niekedy je záznam o tom, zabili sme toľko a toľko miestnych civilistov, pretože to boli nepriatelia štátu. Preto je veľmi ťažké povedať, koľko Rómov vlastne zahynulo a nie len Rómov. Vlastne v koncentračných táboroch si viedli, nie vo všetkých, ale v mnohých sa viedli pomerne presné evidencie. Ale Einsatzgruppe nie. Tí proste prichádzali a vraždili a to isté sa deje vlastne aj na Slovensku, že vlastne keď prichádza nemecká armáda, aj tu prichádzajú tieto špeciálne jednotky a tie jednoducho majú za cieľ zastrašiť obyvateľstvo, potrestať nepriateľov a práve Tibor Nečas urobil tú najväčšiu prácu, že spočítal obete, známe obete podľa mien a napočítal vlastne na Slovensku 420 obetí práve týchto represálií, ako to nazývajú, a odhaduje sa, že ich mohlo byť vlastne okolo 1000. Lebo veľa ľudí zahynulo napríklad aj pri práci na tej železnici Prešov-Strážske, kde boli vlastne veľmi ťažké podmienky aj pre rómskych mužov, ktorí tam tvorili veľkú časť vlastne tých, nazývali to zaradencov. Hej, práve ako často sa o tomto fenoméne rozpráva, že vlastne tým, že tá likvidácia Rómov bola pomerne živelná, tak presne akože nemáme tie záznamy, nemáme tú evidenciu presne, ale vieme nejakým spôsobom, že niekto niekde žil a už nežil potom. Hej? Čiže ako asi toto je ten jediný spôsob, že na základe nejakých sčítaní pred a po vieme tú populáciu porovnať. Viem tam, že práve v Česku to bolo ako výrazne systematickejšie oproti tomu Slovensku, kde možno aj naozaj mnohé životy ľuďom zachránilo, Rómom, ale veď aj iným ľuďom asi, ale teda Rómom zachránili tie vzťahy s nerómami, ktorých asi potrebovali aj na sezónne práce alebo niečo podobné, takže možno niekde sa to dalo vybaviť práve možno viac v tom vidieckom prostredí. Ale ešte jedna vec by ma zaujímala, že občas niektorí populistickí politici hovoria
spätne o týchto udalostiach, že to nie je to len tí, čo sa im nechcelo pracovať, tak tí potom boli likvidovaní a podobne. Ale naozaj, ako z toho, čo hovoríš, mám skôr pocit, že to bolo vlastne jediná možná záchrana. Práve ako pracovať buď pre armádu, alebo teda pracovať u nejakého statkára možno, alebo niečo. Tam pre mňa je veľmi dôležité, alebo veľmi zaujímavá je tá hranica medzi Českom a Slovenskom. Tam možno aj vlastne v tvojej rodinnej histórii by to bolo veľmi zaujímavé, lebo tie dejiny vlastne Rómov na českej strane, na moravskej strane sú najlepšie spracované. Práve ten Stibor Nečas sa zameral na konkrétne komunity, pátral po konkrétnych osudoch. Takú pikošku jednu, že ja mám rodinné prepojenie aj na Bartolomeja Daniela. Áno, Bartolomej Daniel, myslíš toho historika, prvého rómskeho historika, ktorý vlastne vyštudoval za socializmu a potom vlastne zakladal Múzeum rómskej kultúry v Brne. Áno, tam ja tomu rozumiem, lebo vlastne to, čo opisuje práve Stibor Nečas, hovorí o tom, ako sa prví Rómovia vôbec dostali na Moravu. Pretože on to opisuje vlastne pre koniec 17. storočia, že vlastne prví Rómovia tam prišli z Uhorska. A čo myslí sa, že sa dostali? Boli takzvané tolerovaní. V tom období vlastne boli pravidlá v Čechách veľmi prísne pre Rómov. Každý Róm, ktorý sa tam ocitol, ktorý sa tam narodil, alebo ktorý prišiel, bol automaticky vyhnaný. Nechceli ho v tej krajine, čo bola vlastne tá rakúska časť Habsburskej monarchie, nebol vítaný a snažili sa ho vyhodiť. A práve táto časť uhorských Rómov, tých si zavolal rod Kaunicovcov, jeden vlastne z miestnych šľachticov, a dovolili im tam pobyt. Boli im vlastne dovolené, aby vlastne robili tú kovácku živnosť a zásobovali miestnych roľníkov vlastne niektorými typmi kováckých výrobkov. A vlastne ten pohyb medzi uhorskou časťou, práve tým Záhorím a tým západným Slovenskom a Moravou bol takto prepojený, že vlastne Rómovia tam prichádzali a niektorí boli tolerovaní a iní naopak nie. Ale vlastne za Márie Terézie, za Jozefa II. Skončilo vyháňanie Rómov z tejto časti monarchie. V Uhorsku tie pravidlá boli oveľa miernejšie, takže to prepojenie na Danielovcov medzi Záhorím, západným Slovenskom a Moravou je veľmi silné. Vlastne takže sa nečudujem, že jeden z tvojich vlastne príbuzných bol aj Bartolomej Daniel. No ale ty si mi položil nejakú otázku a ja som sa stratila. Ja som sa práve ako pýtal na to... Takto, spýtam sa trochu inak. Ja, keby som žil v roku 1930, začínajú nejaké represálie voči Rómom, nejakým spôsobom sa to dozviem, asi nechodím do školy, asi nie som vzdelaný, ale niečo sa povráva. Aké sú moje možnosti zachrániť si život? V Čechách minimálne, na Slovensku veľmi veľké. V Čechách vlastne tam naozaj tým, že vznikol protektorát Čechy a Morava, ktorý bol pod priamou správou vlastne Nemecka, naozaj od roku 1942 už ťa nezachráni nič. Tam vlastne je urobený súpis Rómov. Všetci Rómovia bez ohľadu na to, či pracujú alebo nepracujú, vlastne sú nakoniec odvezení do Osvienčimu. Časť Rómov už predtým zahynie vlastne približne 2700 Rómov. Bolo vlastne nahnaných do dvoch tzv. Cikánskych táborov v Hodoníne u Kunštátu a v Letoch u Písku. A tam vlastne zomierajú na epidémie tyfusu. Tie tábory sú tak zle spravované, že jednoducho to množstvo, preplnenosť, zlé hygienické podmienky, nedostatok jedla, zlé zdravotné podmienky tých ľudí a hlavne detí a starších ľudí vlastne ako keby ich privádzajú k smrti. To znamená, sú zavraždení a spravujú to vlastne českí četníci, tieto obidve zariadenia a vlastne z nich sú potom v máji a v auguste ľudia odvezení do Auschwitz-Birkenau po slovensky Osvienčimu, kde väčšina z nich zahynie. Vlastne v tom veľkom súpise z 2. augusta 1942 bolo spísaných 6,5 tisíc Rómov vlastne v Čechách a na Morave a z nich sa zachráni 583.
To znamená, tvoje šance prežiť v Čechách by boli veľmi, veľmi malé. Na Slovensku by to bolo iné a tam by záležalo na tom, či pracuješ, aké máš vzťahy s miestnym komisárom, niekde ho volajú aj biro, lebo samospráva je vlastne za slovenského štátu do veľkej miery ochromená a sú ustanovení komisári, ktorí správujú vlastne obce. Tam by záležalo na tom, aké by si mal s nimi vzťahy a záležalo by na tom aj v ktorej časti Slovenska by si bol. Že napríklad tu v Prešove vieme, že veľká časť mužov musela odísť do tých pracovných útvarov východoslovenských a stavať tú železnicu Prešov-Strážske. Jednoducho musela. Boli to veľké, zobrali vlastne celú rómskú komunitu od 16 do 60 rokov, všetci muži museli ísť pracovať. Ale napríklad z takých necpál v Turcii zobrali 6, ktoré určila miestna komisia. To znamená, niekde, podľa toho, kde by si bol, by tvoje šance boli väčšie alebo menšie, že zostaneš živiť rodinu. Lebo samozrejme to má obrovský dôsledok, že ty ako živiteľ rodiny odídeš a vlastne nedostávaš skoro zaplatené, ešte sa takmer zničíš, fyzicky aj psychicky a si vlastne pod veľmi tvrdým režimom a tvoja žena s tvojimi deťmi vlastne musia sa postarať sami o seba. Takže toto bolo oveľa ťažšie tu na východe, zdá sa, ako napríklad v Turcii, ale zase existovali aj pracovné útvary v Dubnici nad Váhom a v Ilave a ešte na Oravskej priehrade, vlastne aj Oravskú priehradu budovali Rómovia. Takže tam, ale my nemáme doskúmané, ako vlastne prebiehali tie výbery tých rómskych zaradencov, ale rozhodne v rôznych lokalitách to prebiehalo rôzne. A zase, či si bol vysídlený za obec, či si z gadžovia umožnili pracovať u nich, lebo napríklad časť rómskych mužov, ktorí boli odvedení do pracovných táborov, ako bol pod Petičom, to boli tie východoslovenské tábory, ušla. A mohla sa zachrániť, samozrejme četníci v Zandári ich vlastne hľadali a mali ich doviesť znova do tých útvarov. Ale niekto napríklad v tej tvojej domovskej obci mohol povedať nie, bude pracovať u mňa, ja za ňoho ručím, takže mohol si sa vlastne zachrániť týmto spôsobom, že si vlastne... A samozrejme to malo množstvo rovín, lebo nešlo len o tieto veľké veci. Napríklad mal výhodu ten, kto nevyzeral ako Róm. To bol vlastne ďalšie svedectvo z tej nadačnej zbierky, je o pánovi, ktorý vlastne nevyzeral ako Róm, vybavil si falošné papiere a dlho sa mu darilo vlastne unikať všetkým tým protirómskym opatreniam, ale aj tak si potom povedal, že takýto život je príliš ťažký a že takto sa mu to nepáči a išiel k partizánom a bojoval za to, aby tento režim skončil, ktorý vlastne vtedy vládol. To znamená, tam mohli ťa kľudne zbiť v krčme. Iba za to, že si Róm a že vlastne vtedy tá nálada spoločnosti bola taká, že toto je dovolené, dokonca je to žiadúce, budeš za to ocenený, keď len tak vlastne nejakého rómskeho chlapca v krčme zbiješ, alebo mu dáš vypiť alkohol, alebo ho popáliš cigaretou, alebo niečo podobné. To znamená, naozaj veľmi záležalo na tom, kde si sa ocitol a akí ľudia tam vlastne v tvojej spoločnosti boli. Lebo to sú zase pekné svedectvá. To je ďalšia nadačnej zbierke bolo svedectvo pána, ktorý hovoril, ako išiel kupovať struny do Prešova, pretože jeho rodina bola hudobnícka a tak si vlastne zarábala, takže tie struny potreboval. A vlastne Hlinková garda, členovia ho chceli vyhodiť z autobusu. A ten šofér autobusu povedal, nie, on si zaplatil tak ako ostatní a v autobuse rozkazujem ja, do toho mi nebudeš ty kecať. Ten gardista samozrejme mohol ísť do konfliktu s tým šoférom, ale nakoniec ten šofér pomohol tomu pamätníkovi, aby tie struny nakúpil, vrátil sa a vlastne rodina mohla ďalej hrať. A to sú vlastne od tých najvyšších, že niekto sa zastane na najvyššej úrovni v parlamente Rómov, sú to vlastne aj tie najnižšie obyčajné veci, že vlastne niekto Rómom umožní, aby mali možnosť vôbec bývať, aby sa mali možnosť uživiť, aby mohli zotrvať v nejakej lokalite. Lebo to mi príde tiež veľmi zaujímavé, alebo veľmi dôležité, že niektoré obce umožnili Rómom, aby v nich žili, a niektoré obce sa ich dlhodobo snažili zbaviť. A podľa mňa je veľmi dôležité, príde mi veľmi dôležité zistiť,
kde bol ten rozdiel? Prečo niektoré obce, v nich Rómovia môžu žiť a mať osadu na tom istom mieste 150 rokov? A prečo v niektorých obciach Rómovia sa každých 20 rokov musia posunúť niekam inám, vybudovať si nové chatrčky, pretože nemôžu si zlepšiť tie svoje, nemôžu zostať na tom pôvodnom mieste? A prečo niekde 20 rokov sa ich vlastne snažia zbaviť všetkými možnými spôsobmi, že budú, ako v Pobedíme, tam vlastne sa odohral v roku 28 najznámejší a najväčší protirómsky pogrom, že miestni obyvatelia vlastne vtrhli do rómskej osady a zabili časť obyvateľov, časť vážne zranili. A čo je pre mňa také najhoršie, tí Rómovia samozrejme chceli odtiaľ potom odísť po tom pogrome. A ani to nemohli. Museli tam zostať. A práve Pobedím dlhodobo uvažoval, ako sa zbaviť svojich Rómov a uvažoval napríklad o tom, že ich vlastne presunie niekam na Žitný ostrov, do vyprázdnených území. To znamená, tieto lokálne vzťahy sú pre Rómov na Slovensku veľmi, veľmi dôležité už 150 rokov. No, ja sa trochu obávam toho, že ešte ako o 50 rokov niekto niekde bude sedieť a budú spomínať na aktuálnu dobu a na to, že ako to niekde išlo a niekde nešlo a tiež ako zohrávali úlohu vzťahy s tým neromským prostredím. Ale jedna vec mi v tejto súvislosti ešte prišla na um a to je práve to, ako tie jednotlivé nejaké hrdinstvá, takéto počujeme, že niekto sa niekde zastal Rómov. Máme také nejaké ako veľmi silné príbehy v zmysle Oskara Schindlera alebo Nikolasa Wintona? Sú dochované nejaké také, akože niekto niekde zachránil nejakú skupinu Rómov, lebo im podpísal, že u neho pracujú alebo niečo? No, pre mňa takýmto príbehom, takýmto najväčšou osobnosťou, ale ktorá už sa netýka druhej svetovej vojny, je vlastne Milena Hebšmanová. Ona vlastne už nežila v období, kedy by rómskej komunite hrozila smrť, ale niektorí vlastne autori to nazývajú, stále im hrozila etnocída, pretože jazyk nemohol byť používaný vlastne v tom období. Rómovia sa mali rozplynúť v majorite. A ona hovorí, ale to by bola strašná škoda, pretože v tom jazyku je ukryté obrovské kultúrne bohatstvo. Je tam vlastne ukrytý spôsob, akým prejavujú úctu mladší starším napríklad, akým prejavuje sa úcta žene. A tá úcta sa prejavuje trochu inak ako v iných jazykoch. Je tam ukrytý spôsob popisovania sveta, ktorý je veľmi odlišný a veľmi zaujímavý. Pre Milenu Hebšmanovú ona hovorí, že pre ňu to bolo ako keby objavila nový vesmír, keď objavila vlastne rómske rozprávania Rómov s ich vlastne prežívaním. A ona bola napríklad tá, ktorá povzbudzovala obrovské množstvo Rómov. Hovorte rómsky. Píšte rómsky, napíšte knihu. To, čo hovoríš, je hrozne zaujímavé. Hovor to niekomu. A vlastne to, čo mi príde na nej, nezachránila kvantá ľudí, ale zachránila kvantum vedomostí a kvantum poznatkov a vytvorila celú školu. A teraz vlastne hlavne v Prahe, ale nie len v Prahe, sú, desiatky jej následovníkov a to, čo robia aj napríklad, okrem toho, že učia rómsky jazyk, tak napríklad vydavateľstvo Care a jeho veľmi silné knižky sú vlastne, to sú jej nasledovníci, ktorí si povedali, áno, to, čo Milena Hebšmanová hovorila, bolo hrozne zaujímavé a nás to hrozne bavilo a chceme, aby proste to bolo vidno. Naozaj veľmi silný príbeh a práve aj to prepojenie už na súčasnosť je možno niečo, na čo by som rád nadviazal a to je to, že tak ako sa vlastne v židovskej komunite hovorí o tom, že ten holokaust neskončil skončením druhej svetovej vojny, tí ľudia sa vrátili tam, odkiaľ pochádzali, ľudia ich vyhnali, povedali, tu už nemáš čo robiť, sem už nepatríš, alebo podobne. A vlastne podobne v niečom to bolo u Rómov, že ako to nebolo potom zrazu, že a teraz už je dobré a už sú Rómovia rovnocenní a práve ešte o to menej, že naozaj bola páchaná tá etnocída, že teda nebudete rozprávať po rómsky, nebudete uznaní ako národnostná menšina. Hej, že toto tam jednoducho vôbec nebolo.
keď to zase zoberiem na seba, tak sa to mohlo pretaviť až do toho, že v 87. som nastúpil do prvej triedy na základnej škole a vlastne celú základnú školu som sa o Romoch nedozvedel nič. Aj na strednej v podstate. Až vysokú som si vybral podľa toho, že tam, kde sa môžem niečo učiť o Romoch. Ale teda na toto by som možno nadviazal, že aké boli tie dekády potom? A prečo teda sa o rómskom holokauste alebo o genocíde Rómov, o prenasledovaní Rómov počas druhej svetovej vojny, tá terminológia sa rôzni, ale vlastne ako prečo sa o tomto, čo sa dialo, mám pocit, že bavíme otvorene až dnes. Prečo muselo ubehnúť 50 rokov? Viac. Tam je, pre mňa je veľmi dôležité to, čo vlastne, na čo upozorňuje pražská romistika. Rómovia, ktorí prežili vlastne to obdobie holokaustu, aj v Čechách, aj na Slovensku, mali snahu rozprávať. A vlastne Elena Lacková v 49. roku napísala divadelnú hru Horiaci cigánsky tábor, ktorý vlastne bol presne o tom, aby ukázala nerómom, čo zažívala. Aké to bolo ťažké a aby aj ju Rómku vnímali ako človeka. A to isté vlastne robili aj Rómovia v Čechách, že hneď ako vznikol zväz cigánov Rómov, čo bolo vlastne v roku 68 a 69, to bolo postupné, ako vznikal, tak jedna z častí toho zväzu bola vlastne komisia pre odškodňovanie týchto obetí. A pre mnohých Rómov, vlastne, ktorí zažili holokaust, to bola taká silná skúsenosť, že si povedali, my už nechceme dopustiť, aby to znova prišlo do našich životov. Musíme byť aktívni. Musíme niečo robiť. A to robila Elena Lacková. Celý život pripomínala rómsky to, čo sa dialo Rómom. A to isté robili vlastne aj v Čechách. A vlastne dodnes ten ako keby boj prebieha o to, aby sa o tom mohlo verejne hovoriť, aby napríklad vlastne na mieste toho pôvodne kárneho, neskôr cikánskeho tábora v Letoch nestál prasečák, prasecia farma, ale aby tam bol pamätník, aby to bolo pietné miesto, ktoré hovorí, že si tú spoločnosť váži vlastne svoju súčasť, ktorú Rómovia sú a že už nechce dopustiť, aby sa niečo také zopakovalo. Takže tá diskusia vlastne prebieha dodnes a začala veľmi skoro. Ale vlastne ten komunistický, socialistický režim, ale nebolo to na západe lepšie. Vlastne ani na západe vlastne komunistický režim hovoril, že tu boli protifašistické obete. A vlastne Rómovia sa do nich hodili, že tvorili jeho súčasť, ale neboli rozlišovaní ako špeciálne obete nacistického režimu. Boli jednoducho jeho súčasťou. Veľa Rómov bolo vlastne, keď boli 1. máje, tak rómski partizáni nosili svoje ocenenia, dostali aj ocenenia a boli v tých prvomájových sprievodoch, pripomínali si Slovenské národné povstanie vlastne v auguste. Takže v tomto zmysle aj sa stali protifašistickými bojovníkmi vlastne mnohí. Bolo im vlastne toto uznané, ale nemohli rozprávať svoj vlastný príbeh. A ten vlastný príbeh vlastne Rómovia začínajú hovoriť v 80. rokoch. Prvé vlastne akademické štúdie boli v roku 1972 a súvisí to hodne s tým vlastne to, čo tu zaznelo v predchádzajúcej diskusii, bolo o tom, že Rómovia nemajú inštitúcie a doteraz majú pomerne úzkú vrstvu inteligencie. Pretože keď si zoberieme napríklad židovský holokaust, židovská inteligencia a inštitúcie začali vznikať hneď vlastne po konci druhej svetovej vojny. A tieto inštitúcie, spolky, jednotlivci úžasným spôsobom vlastne podporovali. To je hrozná práca, prísť na to, kto bol obeťou. To jednoducho musíte do tej lokality ísť, tam to spísať, tam sa vypýtať, tam ísť do archívu. Na to potrebujete výskumníkov, inštitúcie, na to potrebujete hromadu zázemia. Takže aby bola pamäť možná, musí sa vyvinúť veľké úsilie, veľká energia. Musí tam prísť veľa ľudí, tí musia urobiť veľa vecí, musia postaviť múzeum a to múzeum nemôže mať dva pracovníkov, ale musí ich mať 40, ako to múzeum v Brne. Tým pádom, takže aby bola pamäť možná a aby aj tie svedectvá Rómov, ktoré priniesli od druhej svetovej vojne, musí niekto dať do kontextu. Musí ich vysvetliť. Musí k ním nájsť archívny prameň a to zase je nejaká odborná práca a musí im porozumieť. Vlastne, lebo to je jedna vlastne
takých veľmi silných vecí na Slovensku, v slovenskej vede, že dlhú dobu sme nepripisovali hodnotu rómskym svedectvám. Preto sa nezbierali sa ich hlas. Museli to byť ľudia ako Elena Lacková, ktorí boli nadaní a zároveň mali šťastie, lebo bolo tam potreba aj veľká podpora gádžov, vlastne, aby Elena Lacková prerazila. Ja nespomínal som starých rodičov z otcovej strany, lebo tí boli relatívne mladí, ale teda zase keď spomeniem tých svojich starých rodičov skalických z maminej strany, tak tam mám dva také postrehy presne, že starý otec chodieval na zasadnutia zväzu protifašistických bojovníkov, ale vždy odtiaľ prišiel opitý a to sa tak akože, že tam sa chodí piť. Hej, a možno keby som bol býval, sa ho pýtal, že čo sa tam deje, alebo tak by som sa ako veľmi veľa mohol dozvedieť, lenže to bolo také, akože tam sa chodí piť. A to teraz akože dnes, keď sa na to pozerám, tak to bolo možno aj spôsob vysporiadania sa s nejakými traumami. Hej? Úplne kľudne to tak mohlo byť. A zase že presne v nadväznosti na to, čo si hovorila o tom, že musíme mať nejakú akademickú výbavu, aby sme vedeli o tých veciach rozprávať, tak zase cez babku poznám také príbehy ako rôzne o partizánoch a ona tak akože tu a tam spomenula nejaké meno. A väčšinou akože len tie krstné mená. Hej? A tam bol Mirko a tam bol niekto a toto. No a ja potom neskôr som zistil, že Mirko Nešpor bol ten, čo má v Holíči sochu, lebo to bol významný protifašistický bojovník. Hej? Že a takéto ako, presne, že ona to, tým, že nemala tú akademickú výbavu, ona nevedela dať mi celý ten obraz, dať mi celý ten príbeh nejaký. Hej? Že ona mi to povedala, to, čo ju tam ako najviac zaujalo na tom, že keď bežali zo Skalických hôr proste niekam. Hej, že toto a vlastne akože jak opísala tie jednotlivé postavy toho príbehu, tak ja som si to až potom vedel vyskladať, že kto tam vlastne tí ľudia boli a že vlastne to boli partizáni. Ona možno ani nepoužila slovo partizán, lebo to boli tak akože však chalani túto od nás z ulice alebo niečo. Že to bolo práve také, je to veľmi veľké bohatstvo, ktoré sa v týchto príbehoch podľa mňa ukrýva a žiaľ sa k nemu už asi nedostaneme tým, že okrem tých záznamov, ktoré máme, len tam je presne tá nevýhoda, že človek si ten záznam pozerá a už sa nevie dopýtať. Už nevie dať tú následnú otázku asi. Dnes akože to... Mne sa zdá, že nemám naštudované dosť, aby som vedela povedať úplne presne, ale takéto čítanie prameňov vlastne, keď nájdete iba niekoľko zmienok, a z tých zmienok musíte vytvoriť celý vesmír toho človeka, tak hovorí sa tomu, že čítanie proti srsti, lebo ešte tie zmienky v archívoch sú vlastne, to sú zmienky Hlinkového gardistu, alebo vlastne člena Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany, alebo sú to vlastne správy nacistu. A vy vlastne, to je správa o Rómovi, ktorého on vnímal takto a vy to naozaj musíte čítať úplne proti tomu pôvodnému zmyslu. Inak by ste ho vnímali rovnako ako ten Hlinkovec alebo ako ten nacista. Takže musíte to čítať proti. Protislovenský živel. Áno. Takže ako dá sa to, ale treba vlastne to... Určite sa to dá, ale neviem, či už to viem robiť ja. Ale časť historikov a antropológov to vedia, lebo napríklad hovoria, že vedia čítať ticho. A to je napríklad to, o čom možno by sme mohli skúsiť vymeniť si tú rolu, že vlastne už si naznačil, ako sa spomínalo u vás. Ale práve rómske spomienky sú veľmi zaujímavé. V tom zmysle, že tým, že chýba mnohým Rómom tá akademická vrstva, tak nevyťahujú sa tak do vysoka a zostávajú vlastne, niekto hovorí, že je to ticho. Ale podľa Milany Hipšmanovej aj podľa mňa Rómovia nie sú ticho, len jednoducho ten preklad do tých iných vecí tam nie je. Takže podľa teba je to ako? Ako spomínajú Rómovia? Ja úplne s tým súhlasím v tom zmysle, že to je to nespracované. To je ten surový storytelling. Ja použijem úplne ako iný príklad, ale trošku ako niečo nám to o tom povie, že vo filme Gaggio Dillo
na začiatku chlapík je syr. A jeden môj kamarát, Róm, mi hovorí, že chcel by som si pozrieť ten film o tom chlapíkovi, čo tam jedol ten syr. A to je scénka, ktorá má že pár sekúnd na začiatku filmu a vôbec nemá nič spoločné so zvyškom filmu, ale toto je to, ako si on ten film pamätá. Hej, a veľmi podobné je aj to rôzne spomienkovanie, a teraz či už na obdobie fašizmu alebo na obdobie komunizmu, ale presne takto ja mám rôzne útržky z rôznych historických udalostí, kedy vlastne napríklad, že v 68., keď prišli Rusi, tak u nás v rodine sa nerozprávalo o tom, jak prišli Rusi, ale o tom, jak teta Viktóra chodila opitá po námestí s československú vlajku. Proste, že toto sú také akože, že úplne, že škriepky rôzne, ktoré akože v tej histórii tam proste sú a sú tam nejak, akože to nepasuje, lebo niečo sa tam... Hej, ale presne toto boli tie významné udalosti, ktoré akože, no keby to bola filmová scéna, tak by to bolo úplne krásne, ako opitá Rómka chodí po meste s československou vlajkou. Áno, je to ako scéna z filmu. A pre mňa vlastne to mi v tých Súčanoch, kde som vyrástla, tak tam vlastne mi s tým výskumom pomáha kamarát, ktorý robil vlastne s mnohými Rómami na tých verejnoprospešných prácach. Takže ma vlastne do tých rodín volá a on vlastne v tých Súčanoch žije celý život. A pre mňa raz, ako niekoľkokrát mi vlastne umožnil, ako sa rozprávajú taká klasická debata niekoho, kto celý život prežije v Súčanoch, Róm a neróm, a teraz si rozpráva o tých rómskych postavách. A to vieš, on mal takého syna. A presne toto sú tie lokálne ukotvené znalosti, vlastne, lebo ty vieš, ktorý ten človek ti pomohol, ktorý naopak ti niečo sťažil, ktorý vlastne, ja neviem, pre mňa napríklad tam bolo veľmi silná správa o jednom znásilnení, kto sa postavil za toho násilníka. A to sú všetko vlastne tie lokálne znalosti, ktoré ti ale ukazujú, ako vyzerá ten širší svet. Ale dostať vlastne z tých lokálnych znalostí ten širší svet, mne sa to darí do určitej roviny. Ale potom sú antropológovia, ktorí to robia ešte inak. Že vlastne ako napríklad zobrazovať to, keď ten život je naozaj ťažký. Keď máš málo kamarátov, ktorí ti ponúknú robotu. Keď máš miesto na bývanie, kde ti stále zateká. Ako strašne potrebuješ mať niekoho na tom obecnom úrade alebo miestnom národnom výbore, kde ti poradí. Choď bývať tam ťa nevyženú. Proste to sú lokálne znalosti, ktoré ale hovoria o tom, ako sa tým ľuďom žilo, pretože to vlastne k tomu sa posúva aj tá stredoevropská romistika, ktorá napríklad hovorí, že v tom období po roku 45 až do roku 89 komunistická strana sa snažila podporovať Rómov nejakým spôsobom. Ona ich chcela síce asimilovať, ale v mnohom vychádzala v ústretí ich želaniam. Chcela dať mnohým Rómom prácu a mnoho Rómov o ňu naozaj stálo. Chcela dať Rómom bývanie a o to Rómovia určite stáli všetci. A teraz ale nedostalo sa samozrejme na všetkých a niekedy v tých lokalitách vlastne okresný národný výbor povedal, dajte týmto ľuďom bývanie. Ale miestni povedali, nie, medzi nás ich nepustíme. A jednoducho ten boj sa odohrával zase v tých tam dole. Aj keď to celo československé bolo nastavené v niektorých rovinách, nie vo všetkých. Tam bola stále tvrdá asimilačná politika, ale čo sa týka bývania, bolo nastavené prorómsky. Dajte im bývanie, vymyslite niečo, vymyslite, ako ich podporiť, dajte im takúto pôžičku, takú pôžičku, podporte ich v tom. Ale v tých lokalitách povedali nie, musia zostať v osade. Takže a práve to sú tie krásne lokálne znalosti, že vlastne o ktorých Rómovia vedia vypovedať. A vedia povedať, čo bolo pre nich dôležité, že nakoniec si tú záhradu aj tak museli kúpiť sami. A na nej potom za 20 rokov postavili dom. Vidím to veľmi, veľmi tento prípad práve aj v tej mojej rodnej Skalici, kde napríklad, že
že nie je koncept osady, alebo sociálne vylúčené, ako sa to hovorí, sociálne vylúčená lokalita, alebo niečo. Hej, že toto v myšlienkách tých miestnych Rómov nie je. Ale keď začnú tí starší rozprávať o histórii, tak začnú všetci rozprávať o lokalite Héla, že tam bývali Rómovia a podobne, a zrazu oni bez toho, že by to vedeli, začnú opisovať skalickú osadu, kde proste žili Rómovia na kopci, ale potom sa to práve akože počas komunizmu roztrúsilo a žijú už dnes, alebo vznikajú nové vylúčené lokality, ale to sú teda akože mestské, v rámci mestského prostredia. Všetky tieto pekné veci, ktoré robíš, táto aktivita, ale aj rôzne iné veci, ktorými si pripomíname síce smutné obdobie, ale je pekné na tomto pripomínanie, to vracanie sa k rôznym jednotlivým príbehom, to odkrývanie histórie. Potrebuje to tú inštitucionalizáciu, potrebuje to mať tie inštitúcie, do ktorých za týmito vecami budeme chodiť, kde budú tie archívy, kde budú môcť ďalšie generácie potom pátrať a skladať z tých jednotlivých črepín tie pekné príbehy. A vlastne ja by som sa potom na záver vrátila k poslednej veci. Vždy je tam dôležitý hlas tých ľudí, ktorí to zažili. To znamená rómsky hlas, ktorý dlho chýbal a ktorý aj Milan Habšmanová, aj Elena Lacková veľmi presadzovali. Takže nech už je dôležité, aby s tým pracovali aj rómski výskumníci, takže potrebujú, aj keď sú tu možnosti, aby boli, tak výskum na Slovensku je tak podhodnotený, že väčšinou to robia nadšenci. Takže ja sa nečudujem Rómom, že to im do toho úplne nechce, lebo keď pochádzate z pomerov, kde tých peňazí nie je veľa, nemôžete si dovoliť celý život byť nadšenec. A to časť nerómov si to môže dovoliť, aj keď teda nemajú teda BMW, ale príde im to zmysluplné. Takže ten rómsky hlas mi príde ako veľmi dôležitý. Ďakujeme.